Ahojte, vítam vás pri mojom ďalšom videu. Dnešné video bude druhá časť reproduktov, takže tu mám zase dosť veľa vecí. Vám to môžem asi takto nejak, tak neviem, či to vidíte, ukázať. Takže dúfam, že sa vám video bude páčiť a ideme na to. By som začala takou klasikou a to je táto pena na holenie od Baley. Ja inú penu na holenie už ani nepoužívam, takže vlastne som ani inú nejak neskúšala. Takže aby som vám určite mohla odporučiť, je taká jemná a naozaj to je oveľa lepšie, než keď si vlastne holíte nohy alebo hoci čo iné s nejakým treba s gelom na telo, že naozaj to je lepšie s tou penou. Takže to bude táto pena z DMK. Potom tu mám tento šampón od Garnieru, je tu napísané, že nový, tak asi bude nejaký nový. Myslím, že to je nejaký zázvor a citrón, keď sa nemýlim. Povedať, že mi až tak zase nevyhovoval, no ale inak vonia pekne a myslím, že bude na také suchšie, normálne vlasy, niečo také. Potom tu mám ďalší šampón, ktorý som nepoužívala včera a tento je teda od Baley. Ja ho mám teda už veľmi dlho, to bola teda limitovaná edícia a je to nejaký grapefruit alebo grapefruit, neviem. A voňal fakt nádherne po tom grapefruite a vlasy robil také, ako mi robí snáď každý šampón, že už druhý deň mám masné vlasy, takže nič extra. Potom tu mám tieto jediné odličovacie obrúsky, ktoré tu mám. A to sú teda tieto od Douglasu. Sú to moje najobľúbenejšie, to vy asi už viete, keď ste videli tie prvé reprodukty. Je ich tam asi 25, zase úplne rovnaké otváranie. Som moc k ním povedala, ale ja ich používam väčšinou tak zotieranie švočov, alebo keď sa mi nejak nepodarí si dať napríklad riasenku alebo tak. Hej, a určite keď máte možnosť ich kúpiť, tak ich určite vyskúšajte. Takýto antiperspirant od Rexony, je to ten guličkový. Popravde bol celkom fajn, mal vydržať teda 48 hodín, čo je úplne nemožné, takže logicky nevydržal 48 hodín. A je to teda aloe vera. Bol taký priemerný, ale teraz mám taký jeden od Yves Rocher, ktorý je naozaj oveľa lepší. Takže keď máte radi Rexonu, tak určite si ho kúpte, lebo bol fajn. Potom tu mám pre žiadnu zmenu ďalší šampón, je teda trošku taký splácnutý, ale je to od Aussie, je to ten Repair Miracle asi. A je to proste šampón na všetky typy vlasy, ale že nerobil nejaké úplne extrémne zázraky s mojimi vlasmi. Vlasy boli potom také hladké, no bol fajn. V každom produkte hovorím, že bol fajn, ale proste bol fajn. Potom tu mám tento suchý šampón od Batiste, je to taký ten blush sa volá, neviem. Ja som ho teda kupovala normálne vo Francúzsku a je to naozaj najlepší suchý šampón, je najlepšie, že tu máte aj postup, takže určite, keď nejaký suchý šampón, tak voľte tento. Potom tu mám túto micellárnu vodu od Garnieru, tá už je teda tiež vypoužívaná dosť dávno, takže tak je to moja najobľúbenejšia tá micellárka, takže nebáli vôbec v očiach, odličujem úplne všetko. A tak určite je na takú akože citlivú pleť. Tu mám túto voňavku od Essence, je to ten The Uptown Girl. Bola to takáto malinkatá letná voda, takže nevydržala nejak extrémne dlho, ale také 2 hodinky určite áno. A mala takú príjemnú vôňu, takže som ju celkom rada používala. Tu mám po dlhej dobe aj nejaký sprchač a to je tento od Yves Rocher. Je to nejaký, že Jardin du Monde, ale to je asi francúzsky názov. A je to teraz nejako asi karambolou. Mám shower gel, gel douche, hoďte tomu jak chcete. Voňalo to podľa mňa ako citrón. A určite by som si ho kúpila aj znova. Na moje prekvapenie tu mám aj nejakú tú dekoratívnu kozmetiku, dajme tomu. A to je tento balzám, je to teda jelení ľuj.
Ja som sa rozhodla už vyhodiť, aj keď tam ešte takýto kúsok, ale je to všetko už také zaprasené, úplne a už som to ani nepoužívala, lebo už to podľa mňa dosť po záruke, mám to možno aj 2 roky, alebo možno aj viac, ale jelenilu mám teraz iný, takže teraz používam tento veľký. Takže určite jelenilu sú najlepšie balzámy, keď máte popraskané pery. Mám ďalší suchý šampón od Batiste a to je tento Clean and Classic, proste nejaký asi originálny. Tento voňal tak, by som povedala, exoticky, že voňal tak fresh, rovnako ako pri tomto suchom šampóne, takže určite zase suché šampóny, tých není nikdy dosť. No a potom tu mám dve posledné veci a to tu mám tento zase šampón od Gul, ja neviem ani, jak sa to moc číta. Kúpala sme to v Nemecku, takže myslím, že na Slovensku som to vôbec nevidela. Mal to byť teraz citrón a mal byť na také masnejšie vlasy, ale aj keď mi neprišlo, že bol nejaký dobrý, pekne voňal, ale inak to nič moc akože vlastne zase nespravilo. Takže podľa mňa úplne obyčajný bampón proste z drogerie. Ako posledné tu mám túto riasenku, je od Maybelline. Je to teda tá Volume Express Turbo Gloss Mascara. Mne príde, že túto riasenku má z našej rodiny asi sem úplne už každý, lebo je to nedrahá, úplne naozaj obyčajná riasenka s normálnym tým kartáčkom alebo s tými štežinkami, dajme tomu. A určite, keď hľadáte nejakú úplne 100% obyčajnú riasenku, tak voľte zase určite túto.